Takže zdravím všetkých kryptoinvestorov na tomto danom kanáli trošička som, a takisto aj traderov trošička neskôr dávam toto dané video, keďže máme tu zaujímavú price akciu. Dnes market bol úplne všade, hore dole skáče to úplne bláznivo, čiže dnes trošička scalpingu veľmi potešilo. Pozrieme sa dneska na tie najzaujímavejšie správy, ktoré prichádzajú na market a následne sa pozrieme, alebo teda najprv sa pozrieme na Bitcoin a budeme čakať do stredy, čiže dnes live stream nie je, ako som to oznamoval už včera, bude až v stredu, keďže v stredu máme práve Fed. Chcel by som to správiť tak, že by sme mali ten live stream zhruba nejakú pol hodinku skôr, aby sme mohli pokecať predtým, tým, než príde Pavol a začne tam kecať nám do toho všetkého, ale zatiaľ to teda tak vyzerá, že by to mohlo byť o tej pol 8. pri Prichádza už skoro zima, hej, alebo teda e, máme tu trošička skôr tmu, čiže tie live streamy budú posunuté z tej 8 na pol, e, pol 8 a následne na tú 7 hodinu. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že prichádzate na tento daný kanál, lajkujete, šerujete, zdieľate tento kanál a určite neváhajte minimálne teda lajkovať. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market, čo sa marketu týka, ako si môžete všimnúť. Zatiaľ tu máme šialenú price akciu, 100% progres za posledných 24 hodín na volume, čo je úplne skvelá správa, ale uh, ako si môžete všimnúť market, uh, celkový market cap je dole minus 3,3%. Fear and Grid index, ale nehodnote 36 bodov a stále tu pretrváva panika, keďže Bitcoin je dnes celkovo v progrese dole a prišiel si hitnúť a nájsť tú predposlednú alebo teda poslednú zbrdovú hodnotu, ktorú sme teda dávali Patreonom ráno. 3,4% dole, 57 800 dolárov Bitcoin, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu z top 100 nie je vôbec nikto. Máme tu Monero, niecelé 0,25% hore, čiže úplný bra ak nič sa tu príliš veľmi nedeje. Najväčší lúzry na tomto danom markete sú Sei, Tao, Beam, Tia, Injective Bread, Akaž, Notcoin a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých lúzrov je tu celkovo hodne a je tu celkovo dosť. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prihaša Bitcoin a ako si môžete všimnúť. Bitcoinu sa príliš veľmi teda nedarí, keďže máme tu krásne vyklasávanie. Čo sa dvojhodňovky týka, tam je to asi teda najkrajšie vidno, kedy včera sme stanovili na live streame to, že supportová hodnota je práve na tej úrovni 58 420 dolárov a následne ďalšia hodnota 57 450 dolárov a zatiaľ to tak vyzerá, že budeme aj naďalej vyklesávať minimálne, keď sa so pozrieme na dvojdeninovku a na indikátory. Price akcia je negatívna a takisto aj indikátory z toho z RSI, sú negatívne naladené VT cross takisto a jedine, čo tu drží ešte nejakú takú tú vôľu je ADX. Uh, vidno, bolo to vidno aj na 12 hodinov, keď čo sa s týka. Máme tu jednu poslednú úroveň a to 57 000, tá hodnota 400. Ak začneme zatvárať pod touto úrovňou, potom musíme si hľadať tie cestičky zhruba uh, naspäť na Bitcoine zhruba na tú hodnotu 54 400 dolárov a možno by to likvidačky dokázali uh, stiahovať na úplne tie spodné hodnoty, uh, čo je prakticky tá úroveň 52 000. Čiže Bitcoin zatiaľ teda nemá úplne najpríjemnejší deň na tých väčších timeframoch, aj na tých menších timeframoch je zatiaľ teda v celku, nie nejako extrémne negatívne naladený, ale proste máme tu deň vyklesávania. Ako si môžete všimnúť, keby sa máme pripraviť na nejakú pozitívnejšiu chvíľu a na nejaký long aj na oldcoinoch, keďže oldcoiny celkovo zažívali dosť dobré časy tento víkend, čiže oni majú priestor, kde ešte vyklesávať, ale ak by sme čakali a očakávali nejaké to recovery, to recovery je očakávať až keď zatvorí na 5 minútok nadhodnotu nad hodnotou 200, čiže to je úroveň 58 400 dolárov počas natáčania tohto daného videa. Dobre. Poďme mi ale teda k správam, čo je zaujímavé na tomto danom markete. ETF-ka, etf, -ka, ETF -ka majú celkovo stúpajúce volium, tam je to OK, aspoň teda zatiaľ. Čo sa týka prílevov, videli sme tu, ešte teda nemáme dáta, čo sa prílevo týka, ale predpokladám, že mali by byť negatívne, keďže dneska market je dosť negatívne naladený. Stihli sa nám rozbehnúť likvidačky, alebo nie? Áno, likvidačky sa nám rozbiehajú 180 1 miliónov dolárov zlikvidovaných práve v long pozíciách Sportové hodnoty teda máme narušené na každom jednom modeli, kedy prakticky suportovka je na hodnote 57 191 dolárov, následne ako náhle začneme zatvárať po toto danou úrovňou, rozprával som kde by sme sa teda až mohli ocitnúť a padať. Čo sa týka liquidation, stále tu máme ešte dosť veľký tlak aj u longerov, čiže ten bude vyvíjaný prakticky na nich na hodnote 57 7 dolárov a bude zlikvidovaných zhruba nejakých 100 80 miliónov dolárov v long pozíciách a to by ťahalo Bitcoin nižšie. Čo sa týka shortových pozícií, aby sme teda bounceli smerom hore, tak tu na to vidno, to je ten level, čo som aj o tom rozprával, 58 448 dolárov, kde bude zlikvidovaných 106 miliónov dolárov v shortoch a následne to môže posúvať Bitcoin na vyššie hodnoty. Čiže zatiaľ teraz žiadna dráma, hej, sme v tom našom, Hej, kanály, ktorý tu máme celkovo dlho čiže zatiaľ teda no stress dobre, poďme sa teda pozrieť na to čo nám prináša minulý týždeň minulý týždeň sme tu videli celkovo um, takéto veci stále nám to dáva stále nám dáva tento daný report a research Coinglass, hej, čiže pozrieme sa teda naňho. weekly report, concierge, pardon weekly report bol plusový ako si môžete všimnúť, celkovo sme tu mali veľmi pekný prílev 436 miliónov dolárov v bitcoine, hej, natieklo 436 miliónov dolárov v bitko, do bitcoinu, Ether mal najväčší odliv 19 miliónov dolárov, čiže celkový prílev za minulý týždeň z globálu bol v hodnote 436 miliónov dolárov. Celkovo videli sme aj pozitívny piatok, kedy sme zatvárali a celkovo ten týždeň nebol nejakú prírožbenú katastrofálny, čiže najväčšie volum zase a stále proste prichádzajú z Ameriky a je veľmi pekné vidieť, že stále prakticky už niekoľko týždňov v rade vidíme tu Švajčiarsko, ktoré má takisto veľmi slušný prílev 27,1 milióna dolárov. Tento týždeň najväčšie očakávania sú teda práve na to, že ako budú sa riešiť úrokové sádzby. Niekto písal v komentoch, že je smutné, že proste musíme a v kúse sa pozráme na tradičný market, v kúse sa pozráme na znižovanie rukových sázeb alebo infláciu ehm, nemáte vy čo nahnevaný hej proste buď zoberiete tie správy aké sú a buď si uvedomíte to že už tento daný market alebo že bitcoin ovplyvňujú rôzne extrémne dáta alebo proste budete zadubenec a budete ignorovať tieto správy čiže Neviem, ja som radšej za to, že tiež ma to príliš veľmi neteší, že tu máme v kurníku našom krásnom proste Wall Street a veľké ryby a veľkých hráčov a takisto už aj teda ovplyvňuje nás už dlhodobo SAP500 Market alebo teda Tratfy, ale proste taká je realita a my sa musíme prispôsobiť. A kto, ne, kto sa neprispôsobí, proste vyhinie v tomto danom markete. Um, dobre, čiže najväčšie dáta, najväčšie správy a najväčšie očakávania aj čo sa týka ETF-ok -ok, budú teda v stredu, kedy sa očakáva. A zniženie úrokových sadzieb. 25 alebo 50 bazických bodov, to je úplne jedno. Každý analytik sa prikláňa práve k tým 50 bazickým bodom a dokonca Elizabeth Warrenová tá rozpráva, že je ekonomická kríza, alebo Amerika sa blíži k ekonomickej kríze a nestačí nám ani dokonca, alebo teda pre nich nestačí tých 50 bazických bodov, ale chcú minimálne tých 75 bázických bodov zniženie. Či sa to stane, alebo nestane 75 bázických bodov, by bolo obrovské pre kvapenie na markete a vyzerá to tak, že zatiaľ teda je taký ten koncenzus, že tých 25 by bolo celkovo aspoň dobre, aj keď niektorí proste popisujú, že, uh, že nebude znižovanie úrokov a až tedy bude sranda. Dobre, a aby to teda nebolo stále len o tomto, uh, mám pre vás príjemné správy. Príjemnou správou je, že Bután, um, krajina, ktorá je, alebo ktorá má uh, nejaké tie bitcoiny, je dokonca štvrtou najväčšou uh, z, um, krajinou, uh, ktorá má... Uh, aj najviac bitcoinov je štvrtá v poradí. Mám taký pocit, že ten list začína Amerikou a takisto aj Nemeckom, keďže oni zhábali najviac z Bitcoinu. E, následne tam určite nájdeme nieke, niekde aj e, e, Salvador, alebo teda El Salvador a následne je tam Bhutan. E, prečo by som práve chcel vyzvihnúť aj Bhutan a takisto aj Salvador? Salvador minimálne skôr to, toho, že on nakupuje jeden Bitcoin každý deň. Viete si to overiť e, cez on-chain data, e, kedy ich peňaženka fakt kumuluje proste jeden Bitcoin na deň. Hotovo, vybavujú a neviem, že dokedy takýto plán majú spravený. A buď by som chcel práve vyzdvihnúť tým, že je to štát a vláda, síce veľmi malá krajina, ale majú už na svojej súvahe zhruba nejakých 13 000 bitcoinov v hodnote 780 miliónov dolárov. A čo je skvelou správou, je, že táto vláda vôbec nejako neprišla k tým bitcoinom s habaním, ale práve naopak aktívnym miningom, čiže takisto ako, um, ako Salvador proste prišiel k bitcoinom tým, že začal investovať a nepobral to od ľudí, nepobral to od investorov a rôznych mining spoločností, ale práve naopak aktívne sa zapájajú do dôvery v bitcoin do budúcna, čiže ono to takto začalo, Education City Bitcoin Mine a následne takto to zhruba vyzerá, sa to tam celkovo dosť brutálne rozráslo ako si môžete všimnúť, táto farma vôbec nie je malá, keďže je tu viac viacero hangárov a proste tá ťažba im asi teda celkovo dosť dobre funguje. To je úplne vynikajúca správa a dúfajme, že budú, že sa im podarí vyťažiť možno nejaký ten single blog a sa im bude dariť s tou ťažbou aj naďalej. Toto je fakt, že úplne úžasná správa. Chceme vidieť viacero takýchto krajín, ktoré majú dôveru v Bitcoin a sú aktívni v tomto danom sektore, lebo hej, to, že Amerika a Nemecko majú veľa bitcoinov. Je to fakt, že skrz toho zhábania a prakticky oni sú aj najväčšími dumpermi, kdežto Salvador a Bhutan nevyzerá tak, že by dumpovali tento bitcoin. Čiže tu vidíme, tu vidíme ten začiatok toho, že Dúfajme, že práve tieto dané úspechy, aj keď to teraz nevyzerá, že máme najzaujímavejšie obdobie, toto sú veľmi zaujímavé správy, toto je veľmi zaujímavé, že takéto menšie krajiny sa môžu posunúť veľmi rýchlo v rebríčku smerom hore, čo sa týka popularity a hlavne čo sa týka toho, že budú oveľa silnejšie, ako to bolo pred Bitcoinom, um, tak možno to naštartuje fakt, že nejaký ten nový štandard pre rôzne menšie krajiny a tým pádom Bitcoin by získal brutálne pozitívne body minimálne čo sa týka sentimentu. 23 dní! už iba 23 dní, alebo respektíve necelých 23 dní a zažijeme Bitcoin odpal, alebo zažijeme brutálne Moontime baby a to hlavne skrz toho, že toto nám ukazuje história. Podľa tweetu, ktorý dal tento daný pán Quentin Quen, Quentin alebo neviem, dá to nejako tak podľa historických dát čo on prakticky spravil a pozrel si to tak zhruba po Bitcoin halvingu spravíme nejaký ten štart a nejaký ten progres a začne ten bull market fakt, že celkovo dosť brutálne narastať na progrese a aj celý market začne rast, tak je to stále 170 dní od halvingu. My sme od halvingu 150 dní a práve preto tu na v tomto článku popisujú 23 dní, niekde popisovali 20 dní, čiže zhruba sme nejakých už 150 dní od halvingu a práve teda, keď sa história bude opakovať, môžeme Očakáva to, že za 23 dní sa loď rozbehne. Um, celkovo by to súhlasilo aj s tým, že možno by prišli nejaké pozitívne dáta a následne aj znižovanie úrokových sadzieb, čo by mohlo posunúť Bitcoin nad tú e, nepredstaviteľnú kritickú hodnotu pre Bitcoin a to je práve e, táto zóna, táto línia, tých 60, dokonca 67 000, 68 tisíc dolárov a, a dúfajme, že teda o 20 dní, ak sa história bude opakovať, e, tak sa to aj stane. Celkovo dáta sú veľmi pozitívne. Nemáme tu nejaké príliš extrémne negatívne dáta, je ale jedna správa, ktorá mňa celkovo stále znervozňuje. O tej budem rozprávať o chvíľočku. Ale pozrite sa napríklad na MBRB Z-Score, ktoré som ukazoval pred niekoľkými týždňami. A už je na zelenej línii, alebo teda je pri zelenej línii ešte možno nejakých 20 dní a dostaneme sa do zelenej línii. A tá zelená línia z dlhodobého hľadiska nám stále ukazovala čo aby sme nakupovali. Čo je ešte úplne vynikajúce je, že z tej, do tej zelenej línii sme sa stále dostali, keď bol bear market a následne, keď sme vyšli z tej zelenej línii, tak sme sa dostali vonku z bear marketu, ale pozrite sa na tie obrovské, obrovské podobnosti, čo nastávajú práve teraz, keďže eh, pred niekoľkými, neviem, že či to bolo vonku pustené, alebo to bolo na patrovanie, alebo celkovo som na tom rozprával na otvorenom livestreame, ale presne o tejto situácii som rozprával eh, mám taký pocit, že Patreonov, že tá 70 tisícka, ten nový all time high, ktorý máme, nie je pocitovo taký, ako to bolo fakt, keď sme prekonali predchádzajúci all time high, kedy proste Bitcoin sa naštartoval a odpalil a proste sa už nezastavil, zastavil sa až prakticky zhruba na tých hodnotách nejakých 47 tisíc dolárov a následne dosiahol nový all time high na 60 tisíc dolárov. Čiže ja som aj práve preto Patreonom hovoril, že keď sa pozrieme na MVR VZ score tak, a pozrieme sa aj na graf, tak sú tu obrovské podobnosti, ale v tom, že to zastavenie, ktoré vidíme na Bitcoin, čiže toto zastavenie, ktoré vidíme tu na obrovské spomalenie sa veľmi, ale že veľmi podobá na to, čo bolo práve predtým v dobe 2019-2020 kedy sme sa odrazili od bear marketu následne sme mali veľmi rýchly a veľmi silný push ale nedokázali sme breaknúť hodnotu e, rezistencie alebo teda nedokázali sme dojsť až na hodnotu all time high ale zastavili sme sa niečo na tých úrovniach 14 15 tisíc či nejaká takáto hodnota to bola a následne sme mali veľmi pomaličke krvácanie no a tento daný dip bol práve C problém, ktorý prišiel v roku 2020 na začiatku roka alebo teda v marci či nejako tak to bolo a mali sme tu veľký výplach a od vtedy proste Bitcoin začal len a len štartovať prekonal svoj all time high, predchádzajúce all time high, rezistenciu a išli sme úplne do nebies. Pozrite sa na tie obrovské podobnosti. MVRV Z-score prišiel do tej zelenej línie, následne, hej, toto bol e, signál toho, že prichádzame na koniec nášho bear marketu. Dostali sme sa naspäť do tej bielej línie. Krásny, pekný progres, odstrel vďaka hype a očakávaniam etf -ka. Tie etf sme dostali, to nás posunulo, posunulo nad all-time high. Čiže možno, keby sme nemali práve ten, ten hype okolo all-time high, tak by sme možno boli na nejakej pre predchádzajúcej hodnote rezistencie a to konkrétne práve niekde na týchto daných úrovniach 45, 47, 50 tisíc dolárov, od 40 tisícky po tú 46 tisícku, hej, že bol tu dodatočný push a dodatočný hype, ktorý nás potiahol trošička vyššie, vytvorili sme si mini all time high a následne čakáme na ďalší push, ale keby že tu nemáme ten šialený hype, myslím si, že by sme zastavili niekde okolo týchto daných teritoriú, ter teritoria a následne by sme z zdochli na týchto daných úrovniach a to by bola fakt, že totálna, ale že totálna podobnosť tým, čo sa stalo v roku 2019-2020. Čiže zatiaľ teda nemáme mačo hlavu v piesku, určite nie. E, dúfajme, že sme stále bližšie a bližšie k tomu teritoriu, kedy e, toto bláznostvo a šialenstvo a tá brutálna nuda, a, alebo ani nie, že nuda, hej, lebo ono je to nuda len pre hodlerov, pre traderov to nie je až taká príliš veľmi nuda, práve, že naopak máme tú celkovú strandu na tom, že vieme longovať, čortovať, vieme robiť čo chceme, na tomto danom markete, ale čo sa týka dlhodobého portfólia, tak to bolo i prakticky pain in ass, ako sa hovorí a dúfajme, že už to nebude teda príliš veľmi dlho trvať, aby sme tu boli v takomto uzavretom markete. Čiže um, dúfajme, že teda chytíme tú pozitívnu voľnu. Čo sa týka tých negatívnych správ, o ktorých som rozprával, je jedna znepokojúca vec, ktorá je aspoň teda minimálne pre mňa a to je práve toto. Niektorí ľudia sa z toho tešia, že zásoba, celková zásoba, či už bitcoinov alebo kryptomien na burzách je stále nižšia a nižšia. Konkrétne tu nás bavíme o bitcoine a niektorí to považujú za skvelú vec skrz toho, že keď bitcoiny nie sú na burzách a nie je tam žiadny depozit a prakticky len a len sa vyberajú tie bitcoiny z burz, tak je to pozitívna správa skrz toho, že nespôsobuje, nie je tam žiadna selling pressure, od ľudí, ktorí tam majú prakticky bitcoiny na burze, lebo prečo by ste mali chceli mať bitcoin na burze len na to, aby keď príde správna situácia a príde správny čas, tak ho dampnete, alebo ho tam rovno pošlete a rovno dampnete, alebo teda predáte. Tým, že tam nie sú tie bitcoiny, pre niektorých ľudí je to pozitívna správa a to hlavne skrz toho, že proste ne, nespôsobuje to žiadnu selling. Pressure. Pre mňa je to obrovský problém skrz toho, že vidím, že nielen tá zásoba na burzách je extrémne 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 malá a nikdy sme tu také prakticky veci nevideli v bullmarkete, že by tá zásoba aj na tých burzách a celkovo aj transakcie na sieti boli menšie a menšie voči tým ostatným rokom, čiže toto je u mňa taká, taký ten jeden red flag, kedy myslím si, že to, že kde je Bitcoin a na akú hodnotu sme sa dokázali dostať, bolo vďaka tomu, že sa tam diali práve tie transakcie, že ľudia robili transakcie, kupovali Bitcoin, changeovali Bitcoin, predávali Bitcoin, poselali to kade tade a že tam bola tá, bola, bola tá síla transakcií, boli tam vytvárané nové peňaženky, čiže tá sieť sa stále zväčšovala a tým pádom sa zväčšovala aj Bitcoin. Teraz tu vidíme presný opak a vidno to aj zatiaľ teda na tej stagnácii, kedy tá sieť nerastie, tie transakcie nerastú, hej. Sú tu peňaženky, ktoré sú vytvárané, alebo teda máme tu nové peňaženky, ktoré e, prichádzajú, alebo sú vytvárané, ale to nevieme, že či sú noví používateľe. Ale čo sa týka aktivity, aktivita na sieti je veľmi slabá. Je fakt, že veľmi, veľmi slabá a neviem, či to bude stačiť do budúcna, že by sme si proste mysleli, alebo že by viacerí ľudia budú považovať Bitcoin ako store value. Myslím si, že potrebujeme tam jednoznačne aktivitu a potrebujeme Bitcoin to, aby tam žilo to na tej sieti skrz toho, že proste to tvorilo tú silu. Aspoň teda minimálne pre mňa to tvorilo tú silu na celom chaine. Čiže uvidíme, nie je to nejako, hej, mňa to skôr znepokuje príliš veľa ľudí

Nesérie. Hej, mňa áno, ale veľa ľudí nie. Dobre, aj jedna z tých takých posledných správ, CZ, bude vonku, potvrdilo to FBI, čiže vyjde z basy, odslúžil si svoje neviem koľko, 4 mesiace, čiže koľko to mal, 4 mesiace, mám taký pocit, že tam si sedel, čiže akurát si tam vybavil nejakých tých nových kamarátov, možno tam spravil nejaké nové afiliét, linky a veci v tej, v tej, base a bude vonku, je spokojný, hej, ďalší týždeň, uvidíme, že či teda BNBčko odstreli až na mesiac. Toto by boli také tie krátke správy, ktoré som pre vás dnes mal. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Vidíme sa teda v stredu na livestreame a zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer. Čaute.